Dobrý deň, volám sa Miriam Galová a som z realitnej kancelárie Expat Experts. Nachádzame sa v parku na Dunajskej ulici v úplnom centre Bratislavy. Dnes mám pre vás pripravenú naozaj ojedinelú ponuku v tomto veľmi známom polifunkčnom dome. Je to trojizbový byt s výmerou takmer 100 m². Byt má lóžiu, terasu, veľkú pivnicu a parkovanie v garáži. Vstup do domu je bezbariérový, výťahom sa pohodlne vyveziete až do bytu a na podlaží sú len 2 byty. Po doplnení úložného priestoru a pračky so sušičkou môže vyzerať zádverie úplne inak. Postupujeme ďalej do obývacej izby prepojenej s kuchyňou, ktorá by po zmene mohla vyzerať napríklad takto. Hliníkové okná sú na celú výšku miestnosti, čo vytvára dojem optického prepojenia interiéru s exteriérom. Orientácia lóžie je do tichého vnútrobloku. Lóžia je na celú šírku bytu, je pod strechou, otočená na juhovýchod a poskytuje prirodzené tienenie bytu. Krásne presklenie lóžiou má aj vedľajšia izba, ktorá môže slúžiť ako pracovňa, druhá spálňa alebo hosťovská. Nočná časť je predelená chodbou s toaletou a kúpeľňou, ktoré tiež čakajú na zmenu nového majiteľa. Aj tu sme pre vás pripravili vizualizáciu. Z hlavnej spálne sa dostaneme na túto terasu s výhľadom do parčíku na Dunajskej ulici. Kúpeľňa s druhou toaletou je priestranná a umožňuje umiestniť sem baňu aj sprchu. Za domom sa nachádza záhrada prístupná pre všetkých majiteľov bytov. Príslušenstvom bytu je aj veľká pivnica, ktorá sa nachádza v súteréne domu a hneď vedľa pivnice sa nachádza parkovacie státie, ktoré si môžete zakúpiť k bytu. Ak vás táto ponuka zaujala, teším sa na vás na obhliadke.